Takže manipulácia dôkazov v mojom spise časť 8. Vyšetrovatelia Naka, Čurila a Sabota obvinení z krivých obvinení ma krivo obvinili z krivého obvinenia. Viem, no, znie to čudne, ale je to tak. Čurila protizákonne použil v zatýkači proti mne krivé obvinenie, ktoré raz už bolo zastavené. V mojom zatýkači som obvinený z krivého obvinenia, o čom som písal v predchádzajúcom článku. V roku 2019 Štubňa podal na mňa trestné oznámenie za údajné krivé obvinenie. Štubňa vystupoval na tlačových konferenciách spolu s Nicholsonovou. Toto bola len pomsta Štubňu za niekoľko trestných oznámení, ktoré som na neho podal v minulosti za to, že cez manipulované dražby získaval polovné revíry, čiže ich kradol. A Nicholsonová mu v tom sekundovala na teda tlačových konferenciách tým, že mu pomohla medializovať tieto kauzy. A ako som už v minulosti hovoril, odmietla medializovať kauzy finančnej skupiny Penta. Toto obvinenie bolo zastavené okresnou prokuratúrou ako nezákonné tu. Takže tu by sa malo objaviť presne tak. Takže 34.2020 bolo toto trestné oznámenie zastavené okresnou prokuratúrou v Leviciach, ktorá rozhodla, že bolo, tu vidíte, zrušujem, pretože je nezákonné. Čiže Štubľa proti mne sa pokúsil viesť nezákonné trestné stíhanie cez prokuratúru. Vyšetrovateľ Naka Čurila ho napriek zastaveniu použil opäť v obvinení, samozrejme v mojom súčasnom medzinárodnom zatýkači o Sabotu. Čurila predvolal Štubňu znova na výsluch bez nových dôkazov a napriek zastaveniu ho znova obnovil. On ho ani netak obnovil vlastne. On sa tváril vlastne, že je to nejaká nová vec. Vyšetrovateľ Čurila spolu so Sabotom ho použili v žiadosti v konaní proti ušlému, kde to odobril aj úrad špeciálnej prokuratúry, čiže UŠP. Z tohto jasne vyplýva, že úrad špeciálnej prokuratúry ani súd, ktorý schváľoval tento zatýkací spis, nikdy v živote nepozreli, alebo respektíve konali po nejakej dohode. Dnes už vieme, že takto konal Naka aj s úradom špeciálnej prokuratúry, aj s niektorými súdmi, dokonca so súdom Bratislava 1, a niekedy tých súdcov klamali, čo vieme z výpovedí Kalavského, aj vlastne samotného Sabotu, ktorý sa priznal k týmto skutkom. Na základe tohto krivého obvinenia na mňa žiadali vydať zatýkač, ktorý vydal okresný súd Bratislava 1. Tento súd pomáha zločincom z Naka a UŠP vydávať protizákonné zatýkače proti nepohodlným osobám podľa dokumentov z vyšetrovania, v ktorom sú práve Čurila a Sabota obvinení. To je to, kde hovorím, že Sabota sa v tomto dokumente priznal a tieto dokumenty budeme za chvíľu preberať o niekoľko týchto článkov či relácií ďalej. Chcem podotknúť, že není možné otvoriť žiadne vyšetrovanie, ktoré už raz bolo zastavené, pokiaľ nie sú nové dôkazy, svedkovia alebo nejaké nové veci, ktoré by poukazovali alebo teda pohli niekde ten prípad ďalej. Po mojom prepustení z väzby v Norsku som sa začal venovať tomuto prípadu a podarilo sa mi vymoci zastavenie tohto krivého obvinenia proti mne. Rozhodnutie je tu. Predtým, ak si pozrieme to rozhodnutie, chcem však poukázať na jednu vec. To, že som sa venoval tomu prípadu a že všetky 3 obvinenia sú vykonštruované a rozhodli sa zastaviť len toto jedno, nebolo preto, že by môj slovenský advokát odviedol nejakú skvelú prácu, alebo že by si niekto vstúpil do svedomia, alebo niečo podobné. Nie, dôvod bol úplne iný. Dôvod bol ten, že tento zatýkač, ktorý bol vydaný v roku 2021 na mňa, som so svojím norským advokátom postúpil vyšetrovateľom na Interpole na tzv. Kontrolu spisov tam, kde aj v minulosti postúpil svoj zatýkač pán Výboch.
a jemu bolo po niekoľkých dňoch zastavený teda tento jeho zatýkač zrušený. No v mojom prípade urobili inú vec, keďže ten zatýkač má nejaké číslo, je to nejaký dokument konkrétny, ktorý som teda napádal a oznámil na tom Interpole, tak oni zastavením tohto jedného z týchto troch obvinení v mojom zatýkači dosiahli vlastne nie to, že by teda dostala spravodlivosť učinenie zadosť, ale pretože potrebovali zrušiť nejakým nenápadným spôsobom ten starý zatýkač, ešte k tomu vyzerajú teda správne, že dodržiavajú zákon, že teda tu bolo niečo porušené, tak to teda prokuratúra špeciálna zastavuje. Ale skutočným dôvodom bolo to, že potrebovali, aby sa zastavilo to vyšetrovanie toho konkrétneho zatýkaču, lebo teraz tam už není čo vyšetrovať, keďže ten zatýkač je zrušený a oni potom vydali nový už len na 2 skutky, ale to som podal teda nánovo a budeme čakať na ten výsledok, aj keď, jak sa mi zdá, darí sa to mariť aj na Interpole, však není sa čomu čudovať, keď dokázali v Kuciakovej vražde zmanipulovať Europol, ktorý tam robil tie prepisy telefónu a objavili sa tam telefóny, ktoré tam ani neboli a podobné prešlapy. Takže tu je to konečné rozhodnutie teraz, keď sa to otvorí ovšem. Keď sa to ovšem otvorí. Musíme chvíľku asi počkať. Myslím si, že je to tu. No, takže 18. apríla 2023, to bolo 12 dní pred mojím súdom, alebo 14 dní pred mojím súdom, bolo toto obvinenie zastavené, kde sme boli teda obvinení s pánom Belejíkom. Tu je to napísané. Zastavujem, pretože tento skutok nie je trestným činom a nie je dôvod na postúpenie veci. Takže ja sa pýtam, čo ste tam robili vy skorumpovaní zločinci na NAKE aj na úrade špeciálnej prokuratúry, keď teraz tu dáte takéto uznesenie a ten istý Čelovský, prokurátor USP, ktorý to zastavil, tak ten istý tu odobroval toto obvinenie vyše 2 rokov, od roku 2021 a možno od roku 2020, nepamätám si už, kedy to Čurila teda obnovil. Takže asi toľko k tejto veci. A